Česká firma Good AI vznikla v roce 2014 jako v podstatě výzkumná organizace snažící se vyvinout obecnou umělou inteligenci. Její zakladatel Marek Rosa do společnosti vložil peníze, které vydělal na vývoji úspěšné hry Space Engineers. Situace se ale změnila, když na podzim 2022 americká firma OpenAI představila svůj AI chatbot ChatGPT, založený na velkém jazykovém modelu GPT-3. Přišel boom generativní AI založené na strojovém učení a neuronových sítích. Firma Good AI se musela rychle změnit. Jak dnes vyvíjí dlouhodobou paměť pro AI chatboty, co umí její vlastní asistent Charlie Mnemonic a co nabídne nová hra AI People, kterou chce vydat už za několik měsíců. Hostem našeho podcastu je Marek Rosa. Příjemný poslech vám od mikrofonu přeje David Slížek. Vítejte u poslechu podcastu serveru lupa.cz. Marek Rosa, zakladatel společnosti Good AI a také samozřejmě ale člověk, který stojí za hrou Space Engineers. Možná naši posluchači znají a hrají, protože to je hodně populární hra, stavitelská, vesmírná, která vlastně teď někdy minulý rok oslavila 10 let. Je to tak? Tak. Tak dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně opravdu začal z těch her, to znamená Space Engineers tady byli dřív než Good AI. Jak vás vlastně potom napadlo, tedy, že se vrhnete do vývoje a výzkumu, hlavně tedy umělé inteligence? Ja som to vlastne plánoval od začiatku. Už od detstva ma zaujímali vlastne dve veci. Hlavne programovanie alebo vývoj hier a umelá inteligencia. Tú umelú inteligenciu som bral ako taký, dá sa povedať, dôležitejší cieľ, lebo som si hovoril, že s automatizovaním inteligencie sa dá vlastne unlocknúť čokoľvek ďalšie. Že to taký násobič všetkého možného. No ale začal som hrami v tej dobe. Vlastne už ani neviem presne, prečo zrovna hrami. Možno mi to prišlo ako dostupnejšie, alebo tak. A plus aj som mal chuť ako urobiť hru, že človek má taký ten need to create, takže chce to vytvoriť. S tým, ale že som si hovoril, že keď zarobím peniaze, tak za to si potom budem môcť otvoriť nejakú firmu alebo nejaký laboratorium alebo tak, kde budem spolu s ďalšími skúmať AGI. To už jste si říkal někdy jako v dětství, jo? Na základní škole třeba nebo nějak. Takhle už jste měl ten cíl jako nalinkovaný od začátku. To je hezké. Jo. Ja myslím, že ne na základné, lebo to ešte bol komunizmus a vtedy podľa mňa ešte nad tým, že mať firmu, to keby neexistoval taký pojem. To je pravda. Aspoň ne pre mňa. Ale potom na strednej a tak som nad tým nejak uvažoval a ja som asi vždycky nejak uvažoval nad tým, že budem mať vlastnú firmu, než sa niekde zamestnať. Akože ani si neviem spomnúť, že by som niekedy rozmýšľal nad tým sa zamestnať. Akože mi to nikdy neprišlo pre mňa, že asi to je taká povaha, že ja si proste potrebujem vytvoriť nejakú vlastnú vec a potom na tom pracovať, že to ma definuje. Good AI vznikla v roce 2014, takže letos to je 10 let, to je taky už poměrně dlouhá doba. Jak vlastně to hodnotíte těch 10 let? Splnil jste si tedy už nějaký sen nebo jste teprve na cestě k jeho splnění? Tak zatiaľ som si nesplnil ten sen, stále na tom makáme. Tá pôvodná vízia Good AI mala dve fázy. Prvá bola tá, že urobiť AGI, aby sme vlastne mali nejaké AIčko, s ktorým sa dajú robiť veci. A druhá fáza potom mala byť použiť to AGI na nejaké užitočné produkty, služby a jednoducho nejak zlepšiť civilizáciu. No a na tej prvej fáze som začal robiť a aj som na to najal tým a tak práve preto, že mi to prišlo, že nikto iný nerobí AGI. A ako oni robili, boli všelijaké týmy a prípadne aj univerzity alebo tie veľké firmy robili na AIčku, ale úplne v tej dobe mi to prišlo tak, že všetci sa zaujímajú len to Narrow AI. A vlastne ma to dosť štvalo. A že nikto ani otvorene nepovedal, alebo skoro nikto otvorene nepovedal, že robí na AGI. Takže som si povedal, že to musíme urobiť, lebo keď to neurobíme my, tak to neurobí nikto iný a potom sa nemôžem dostať do tej druhej fázy. To znamená použiť to AGI na nejaké užitočné produkty. A čo sa stalo pred asi 2 rokmi, vlastne pred rokom a pol, je to, že prišlo ChatGPT a to bol vlastne pre mňa taký zlomový bod, kedy som si uvedomil, že nemá zmysel pokračovať ďalej v tej prvej fáze, to znamená urobiť AGI, pretože už je tu hromada ďalších, ktorí to robia a mnohí to robia lepšie než my. To si ako je podľa mňa tiež
dobre otvorene priznať. Taky na to určitě mají mnohem víc peněz, mnohem větší zdroje počítačové datacentra a podobné záležitosti. Tomu se těžko konkuruje. A teraz tiež si myslím, že napríklad schopnosť sama Altmana a podobných narejzovať peniaze niekde inde než moja schopnosť, že to není môj skill a tak ďalej. Tak som si hovoril, že tak v čom vlastne môžeme mať my nejakú kompetitívnu výhodu a prípadne nejaký nič, kde môžeme fungovať a tak ďalej. No a k tomu sa potom dostanem. No ale toto bol zlomový bod, kedy som si vlastne hovoril, že nemá zmysel, aby sme ďalej pokračovali vo výskume tých našich architektúr, ktoré boli také, že memetická evolúcia a tak ďalej, že ja som moc neveril na deep learning, alebo málo som mu veril, lebo som si hovoril, že nebude tak dobre generalizovať na nové úlohy, že vždycky ako overfituje. Čo vlastne sa ukázalo cez tie language model, že není pravda, že generalizuje veľmi pekne. No, ale v tej dobe som veril tým našim architektúram a na tom sme robili. Ale keď prišiel ChatGPT, tak som si povedal, že toto je asi fakt už ten bod, kedy je dobré zastaviť tie naše architektúry, pretože tie sú vyslovene v nejakom zárodočnom štádiu. Takže povedzme 20 rokov keby deep learning pred 20 rokmi alebo tak. A lepšie vlastne začať už používať existujúce AIčko, také proto-AGI na vývoj nejakých produktov. To znamená prepnúť sa do toho druhého režimu. A vyslovene sa zamerať nie tak, že ako robíme fundamental research a vyslovene vyvíjame nejaké koncepty, nejakú architektúru, ale do toho, že zoberieme to, čo je momentálne k dispozícii na trhu, alebo čo je proste k dispozícii. Samozrejme, musíme tam hromadu veci pridať, vylepšiť a tak ďalej a potom to ale použijeme na nejaký produkt, na niečo konkrétne, že inými slovami náš cieľ není publikovať články, ale náš cieľ je urobiť produkt, na ktorom sa dá zarobiť. Akože tak to poviem úplne na rovinu. A takže v tomto sa vlastne GoodAI pretransformovalo, že z toho, že robíme proste v podstate akademický výskum, sa pretransformovalo do toho, že ideme robiť produkty. No a teraz tie konkrétne produkty, ktoré to sú, tak sú vlastne 3. Jednak je to AI hra, to voláme AI People, druhý je LTM systém, to je ako Long Term Memory systém a ďalší je Charlie Mnemonic, to je agent, ktorý také čo GPT, ale s tou Long Term Memory. No a tak sme to urobili. Trošku šťastie bolo aj to, že my sme už pár rokov predtým začali v GoodAI robiť na také experimentálne hre, ktorú sme volili AI Game a tam som práve chcel, aby sme urobili hru, ktorej zábavnosť spočíva v tom, že trénujem nejakých agentov a oni potom niečo robia. Takže vlastne učenie ako game mechanika. Ale sme to na začiatku samozrejme nerobili ako cez machine learning a language modely, ale sme to robili tak, že tam boli nejaké také štandardné plánovače, ktoré ako vlastne naplánovali pre toho agenta, že ak je hladný, tak si naplánoval, jak sa zbaviť toho hladu a tak. A nebolo to samozrejme tak flexibilné, nedalo sa s nimi komunikovať textom, a nevedeli sa učiť. V podstate ako dali sa učiť len tak, že sa ako keby naučil nejaký nový skill a potom ten plánovač to vedel používať. Ale to je také, to by som úplne učením nenazval. No a takže keď potom prišli language modely, a toto ešte bolo pred ChatGPT, to bolo povedzme rok alebo 2 pred ChatGPT, tak sme v tom videli ako taký potenciál. Sme si hovorili, že pozri, že ChatGPT, alebo teda tie GPT modely, to bola povedzme v tej dobe GPT taká trojka, myslím, že až u trojky som to začal brať reálne, že dvojku som ešte furt bral také, že na to je nejaká blbosť a to nebude fungovať a tak, ale trojka to už som bral, že toto už je seriózne. Ale v tej dobe sa to vlastne promptovalo tak, že človek len zadal nejaký prompt a potom chcel, aby to ako pokračovalo v tom texte, že aby ako na základe toho promptu predikovalo ďalšie tokeny. A tak sme najprv v tej hre to robili takýmto spôsobom, že sme vlastne istým spôsobom popísali ako keby príbeh, čo sa odohralo v tej hre. Ten language model potom vygeneroval nejaké akcie tých agentov a tie sa potom odohrávali v tej hre. Keď prišiel ChatGPT, tak to bol taký moment, kedy sme si uvedomili, že ten Instruct GPT funguje oveľa lepšie. To znamená, už to nebolo len o tom predikovaní toho textu, ale už to bolo o tom, že dá mu inštrukcie, on sa ich potom snaží vlastne vykonávať. A to bola proste brutálna vec. Myslím, že aj mne to úplne zmenilo to vnímanie tých language modelov, lebo dovtedy som to bral tak, že no dobre, musím tam popísať nejakú tú celú históriu, aby z toho on vedel ďalej odpredikovať, že to je také to nebude fungovať poriadne a tak. Ale keď už sa to začalo dávať inštruovať, tak to mi aj zmenilo to moje myslenie okolo toho. No a samozrejme, keď potom ChatGPT ukázalo, že dokáže generalizovať aj na tasky, na ktorých jednak nebolo trénované, a jednak dokáže v podstate si aj predstaviť nejaké koncepty, ktoré mu človek vysvetlí. Samozrejme, tam sú furt limity a tak, ale určite to robilo viac, než autori plánovali a to bol ten prvý taký
taký prejav toho, že ten potenciál je obrovský, ako potenciál toho smeru. Takže sme mali šťastie, že my sme už tú hru robili, tak sme začali do toho dávať najprv GPT 3.5, potom GPT 4, potom sme tam pridali tú našu long-term memory a vlastne stále to tam nejak vylepšujeme a tak, lebo to není nikdy uzavreté. Dneska se ta hra jmenuje teda AI People Game. AI People. A budeme ju releaseovať vlastne už ako za pár mesiacov. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli, jak to vypadá, jestli mi řeknete třeba nějaký jako datum předběžný aspoň nebo něco podobného, to by bylo určitě zajímavé, protože na to se těším. Já jsem viděl zatím ty screenshoty, které máte vlastně na webu, takže tam bude možné tedy opravdu vlastně vytvořit si nějakou svou postavu a tam komunikovat s těmi agenty, kteří budou přímo v tom herním světě a budou tedy AI agenti. Tak. A vlastne release bude už za pár mesiacov a tá verzia, to, čo mám inak na webe teraz, tak je taká ako keby trošku zastaralá verzia, že musíme to updateovať všetko, ale o čom je tá hra? Vlastne on má dva také herné režimy. Jeden je ten, že v takom jednoduchom in-game editore si vytvorím nejakú scénku, takže tam inak dám tých agentov, napíšem, aké majú personalitu, akú majú nejakú históriu a tak. Potom vedľa toho mám druhý ako textbox, kde zadávam príbeh. A takým spôsobom, že zadám ako nejaký akýby background toho príbehu, že napríklad toto je nejaká rodinná hádka, blablabla. Potom zadám ako keby bullet pointy, že čo chcem, aby sa odohralo. A tým to končí. No a potom to spustím, tú scénku a vlastne AIčko začne simulovať správanie tých agentov, ten príbeh, tak, aby sa vyvíjal na základe toho, čo je v tom popise toho príbehu a tých jednotlivých krokov. Ale keď tie kroky skončia, tak to vlastne začne byť open-ended. Že potom vlastne dávame tzv. Plot generátor a ten generuje ako plot, alebo ako, ani neviem, jak to preložiť, ale proste ako dejovú linku, tak generuje vždycky ako nejakú scénku dopredu a tak ďalej. A tí agenti v tom plote môžu interagovať s prostredím a s ďalšími agentami, takže napríklad, ja neviem, keď nejaký agent sa rozhodne, že napadne druhého agenta, tak ho tam proste skopne, alebo sa môžu objať, alebo poboskať, alebo keď ten agent je napríklad dospalý a chce sa ísť vyspať, tak ide do postele a tam sa vyspí. Keď chce nejaké jedlo, tak povedzme vie, že si môže zasadiť nejaké semienka, tam je slnečnica, tak tu si zasadí, poleje to vodou, ona mu z toho vyrastie, on zase zoberie a takéto veci vedia. Takže to bylo takový Sims, ale založení prostě na jiné technologii. Tak. Na tom vlastne, že tí agenti naozaj rozmýšľajú, plánujú, ale je tam ešte druhá vec, že zároveň generujú príbeh, ktorý je zaujímavý pre toho hráča. Toto je pre nás strašne dôležité, že není to len simulácia. Že náš cieľ nebolo urobiť len simuláciu, ktorá bude vlastne nudná, že tam budú nejakí panačici a budú robiť nejaké nudné akcie, ale naopak, aby tam vznikali dramatické situácie, dejové zvraty a tak. A to sa darí celkom. Takže ešte raz, tá hra je taká, že môžem hrať nejaký hotový scenár a ja hrajem vždycky ako jeden z tých charakterov a tí ďalší sú AIčka, alebo si môžem v tom editore vytvoriť vlastný scenár, alebo ako forknúť nejaký iný scenár a potom ho hrať. Takže časom tam dodáme napríklad aj šerovanie ako toho tých scénárov medzi hráčmi cez nejaký workshop a tak. To si myslím, že to má práve veľký potenciál pre takúto hru. A ten gameplay momentálne teraz sa skôr sústredíme na taký ako keby krátkodobejší, že povedzme človek si zahraje tú scénku v 10 minút alebo tak. Ale časom rozhodne chceme urobiť, aby tam bola nejaká dlhodobá konzistentnosť cez tú dlhodobú pamäť a tiež nejaké rozvíjanie toho prostredia, aby si tí agenti pamätali, čo komu kto povedal, čo sa stalo, že keď sa pohádali, tak sa povedzme chvíľku nebudú baviť, alebo keď niekto niekoho okradol, tak si to fakt pamätá, že ho okradol a už mu povedzme nebude veriť, alebo sa mu bude chcieť pomstiť a takéto veci. Takže ten dlhodobejší gameplay, to bude taká ďalšia priorita. Bude možný multiplayer, teda třeba, že tam bude hrát nějaká, já nevím, budu hrát já s kamarádem a plus nějací AI, tedy nějaké AI postavy, ti agenti. Časom určite, ako teraz to není tá naša priorita, lebo teraz sme sa fakt sústredili len na ten core, to znamená, aby nám fungovalo simulovanie tých správaní toho príbehu, tá dlhodobá pamäť a aby tí agenti naozaj ako vedeli interagovať s tým prostredím, aby to hráč videl. Lebo jedna vec, čo sme nechceli od začiatku, že aby to nebola len konverzačná hra. Lebo ono dneska je veľa takých NPCs cez ChatGPT, kde vlastne dokážem komunikovať s tým NPCčkom ako nejaké mody do Skyrimu a podobne. Ale ja si myslím, že to ako nikdy nebude mainstream tento smer, lebo
je to ako o ničom v podstate, hej, že ako prečo by som sa mohol chcel baviť s nejakým NPCčkom v Skyrime, ktorý ani není groundovaný na tú situáciu v tom hernom svete, že on nevie, čo sa deje okolo neho a tak ďalej. Nemá mi jak pomôcť. Nevidím ho, že by ako on sa potom postavil a interagoval niekde s tým prostredím a tak. Zatiaľ, čo my sa práve sústredíme na to, aby hráč videl tú interakciu s tým fyzickým prostredím a s ďalšími agentami. A dokonca tam máme takú vec, to voláme, že thought bubbles, ako myšlienkové bubliny, že vlastne ten agent ako nad hlavou ukazuje, čo si myslí. A je to strašne super, pretože sme tam mali jednu scénku, kde je manžel a manželka a hráč, to sú ako agenti, a hráč tam príde a má vyšetrovať, že kto urobil vraždu, akože kto z nich je vrah. A teda my vieme, že to bola tá manželka. No a tak je krásne vidieť, čo si tí agenti myslia a ako si pripravujú tie myšlienky predtým, než komunikujú s tým agentom, s tým hráčom, ktorý je investigator. Takže napríklad ten manžel tam začne hovoriť, že musím s ním spolupracovať, že čo najrýchlejšie uzavrieme, aby sme sa mohli ďalej venovať svojim veciam. A tá manželka, alebo ona je tá vrahyňa, tak ona naopak, že nesmie na to prísť, že musím to zatajiť a tak. A potom po chvíľke už vidím myšlienky, že musím to všetko hodiť na toho môjho manžela, že on nech ide sedieť, že ja nesmiem sedieť. Tak zoberie nejaký papier zo zeme, priniesie to hráčovi a že toto je ten dokument, ktorý dokazuje, že on, ten manžel, proste ako je vrah a tak. A práve to, že vidím, jaké má myšlienky ten agent, mne osobne, ale ja si myslím, že to budú aj hráči takto vnímať, dáva ten pocit, že sú to živé bytosti. A to je vlastne jeden z našich ako veľkých targetov, je, aby tí agenti, aby hráč cítil, že tí agenti sú živé bytosti, že to je náš cieľ vlastne. A tohle to prostě, jak si popisoval tu manželku s tím jaksi postupem myšlenkovým a podobně a s tím záměrem tedy hodit ten zločin na někoho jiného, tohle je prostě opravdu, to není naskriptované, to tedy v úzovkách vymyslela prostě to GPTčko nebo někdo takový. Presne tak, ako rozhodne to není naskriptované. V tomto prípade to bolo súčasť toho plotu, ktorý sme napísali do toho editoru, ale mohli sme napísať čokoľvek iné. A tam už potom si to naozaj to AIčko riadi. Takže keď vlastne to AIčko generuje príbeh pre tých agentov, ale hráč do toho môže interjektovať, samozrejme, akože môže do toho tak povedať, ako hodiť vidle a potom sa musí to AIčko prispôsobiť tomu, čo ten hráč urobil a ísť ďalej, tak aby to dávalo zmysel a zároveň aby to generovalo zaujímavý príbeh. Toto je pre nás dôležité, lebo ono fakt nestačí. To sme mali na začiatku tak, že tí agenti sa chovali len tak, aby sa chovali, ale to je v reálnom živote, že koľko hodín môjho života by sa dalo natočiť ako zaujímavá, dramatická nejaký príbeh. Jasne. Mocné, alebo len pár. Väčšinou človek proste robí veci, lebo ich musí robiť, alebo nejak to robí, ale není to... Život není thriller, väčšinou. A náš cieľ je naozaj to, že... A to vyslovene máme ako príklady, že jak sú také tie reality show, tak ja si povedzme hovorím, že pokiaľ z toho budú mať hráči pocit taký, ako majú z výmeny manželiek, tak sme uspeli. Hej, že jedna scénka za druhou, extrémne osobnosti, dramatické zvraty a tak ďalej. Tak keby to takto dopadlo, samozrejme oni budú aj iné príbehy, že budeme tam mať horor, komédiu, proste akékoľvek rozličné druhy, ale to, že tam musia vznikať plot twisty, musia tam byť naozaj zaujímavé osobnosti a človek musí cítiť, že ako bojujú za seba, hej, že on není len nejaké NPCčko, ktoré bolo naprogramované, aby mi tam odpovedalo nejakú 5 otázok, ale že naozaj ako keď bojuje za seba a že jak tá manželka v tom príklade. Já mám takhle zkušenosti s těmi AI chatboty, třeba když jsem nechal, je klasický příklad, nechat vygenerovat nějakou pohádku pro děti, takže tam mají teda dost logické lapsy jako a chyby a že ten příběh nedává úplně tedy logický smysl a občas jako si něco fakt jako vymyslí úplně mimo. Nesetkáváte se s těmihle limity té technologie taky v té hře? Jo, to sa stáva a jednak jeden z dôvodov môže byť to, že ak je to language model nejaké nižšej kvality, napríklad medzi 3,5 a 4 je ako veľký rozdiel, že je to cítiť. Ale 4 tohle to dělá občas. Tak. No a potom je tam druhá vec a to je vlastne halucinácia. Ale tam sa treba na to pozrieť tak, že niekedy tá halucinácia je vlastne ako dobrá vec, pretože on je to generatívny model, to znamená, my mu dáme nejaký veľmi základný a stručný popis a teraz všetko, čo on predikuje alebo čo generuje, je vlastne podmienené týmto vstupom. Lenže v tom vstupe není veľa detailov, takže on si ich musí domyslieť alebo dohalucinovať, dovymýšľať. Že napríklad aj v tom prípade my musíme tam povedať, že je to manželka a fakt pár nejakých faktov o nej. Manžel, pár faktov o nej, ale nepovedali sme
jakých má súrodencov, kde sa narodila, koľko má rokov a tak ďalej. Takže ak v tom príbehu dojde na takéto informácie, že napríklad je to dôležité pre ako ďalší generovanie príbehu alebo pre nejakú diskusiu, tak zrazu ten model si musí v podstate tie veci dovymýšľať. A ne vždycky je to dovymýšľanie zlé. Hej? Že ono je to vlastne v poriadku, že jednoducho, pokiaľ my sme nepovedali, akých má súrodencov a z nejakého dôvodu by to pri tom dialogu ako bralo, tak ten model si musí vymyslieť, že napríklad nemám žiadnych, alebo mám 2 súrodencov a takýto sú a tak ďalej. Dôležité je skôr to, aby keď už to vygeneruje ten model a uloží sa to do long-term memory, aby to bolo ako ďalej konzistentné. Že vlastne čokoľvek, čo sa odohralo pred spustením tej scénky, môže byť halucinované v rámci nejakých, jasne, že keby začali halucinovať, že prišli draci a urobili proste niečo vyslovene nezmyselné, tak to nechceme. Ale keď si začnú dohalucinovať takéto veci, ktoré neboli špecifikované, tak to je v poriadku. Lebo sa vlastne nedá povedať, čo je pravda a čo není pravda, lebo tam neexistuje ten ground truth. Rozumiem. Ale čokoľvek, čo už sa odohralo potom v priebehu tej scénky a malo by byť zaznamenané v long term memory a hlavne hráč si to pamätá, by malo byť konzistentné. Takže o toto sa snažíme. A potom sa to bude zlepšovat, jako ta kvalita. Mně spíš šlo o to, že právě třeba to klasické GPTčko 4, tak když povídá nějaký příběh, tak na začátku řekne, ten člověk měl 3 bratry, pak v průběhu najednou začne říkat, že měl 4 bratry a 2 sestry a pak nakonec neměl žádné příbuzné například. Takže dělá třeba tyhle ty chyby, aspoň tedy z mé zkušenosti, jako při vymýšlení nějakých příběhů. Ale to by asi zase mohla řešit ta vaše dlouhodobá paměť, long-term memory, což je vlastně další koncept, na který jsem se chtěl zeptat. To je věc, kterou vyvíjíte. Jak to teda funguje? Je to nějaká databáze, kam si ten chatbot ukládá prostě informace a pak z nich čerpá? Je to takhle jednoduché, nebo je zatím něco jiného? Ako v princípe je to takto, presne takto. Potom tá konkrétna realizácia tejto myšlienky je trošku zložitejšie, ale ako v princípe to naozaj funguje takto, že je nejaká vektorová databáza, alebo to môže byť aj nejaké proste ako lokálne súbory, proste čokoľvek, kde si ten chatbot alebo ten LTN systém zapisuje nejaké memories, nejak si ich indexuje, aby si potom, až sú relevantné, tak aby si ich vedel vytiahnuť a vlastne vložiť do toho promptu. Aby nemusel všetko držať v prompte. Lebo normálne fungujú chatboty vlastne tak, že ten language model má nejaký prompt, ktorý môže byť povedzme 4000 tokenov, 8000, 100 000 alebo aj milión, hej, v prípade ako Gemini. A taká samozrejme najjednoduchšia, najnaivnejšia verzia, jak urobiť chatbota, je tá, že mu tam dať celú tú konverzačnú históriu a tie veci, čo sa už nezmestia do toho kontextu, tak ako odmazávať pekne na konci. To je ten ako taká verzia, ako najjednoduchšia verzia. A v prípade, povedzme, Gemini, ktorý má kontext 1 milión, je to úplne v pohode, hej, pretože je to tak dlhé, že to by som s ním musel mať konverzáciu ako hodiny a hodiny a hodiny, aby som sa na ten milión dostal. A keď mám nejaký iný model, v minulosti to bolo obmedzené na 4000, 8000 a tak sa to docela ako rýchlo, hej, človek narazí na ten limit. V prípade tej našej hry vlastne ešte rýchlejšie, pretože jak ten príbeh sa odohráva, tak vlastne ako si to môžeme predstaviť ako takú nejakú konverzáciu medzi tým modelom a tou hrou a tým hráčom a vlastne ono, jak sa odohráva ten dej, tak ako to narastá docela rýchlo. Že zhruba by som povedal 4000 tokenov je asi 5 minút toho gameplay timeu. No a teraz druhá vec je tá, že jak vy hovoríte, tie language modely nedávajú rovnaký attention alebo pozornosť všetkým tokenom alebo inštrukciám a faktom v tom kontexte, že jednoducho vedia odignorovať niektoré veci. A to je zrejme to, čo sa stalo v tom prípade, ktorý popisujete. Oni sa ale zlepšujú, tieto modely. Napríklad, keď sme to merali, tak Claude 3, ten drahší, teraz neviem presne, ktorý z tých 3 modelov to je, tak ten drahší, myslím, že Sonnet, tak ten má skoro 100% ako recall. To znamená, vie nájsť všetky informácie v tom kontexte, akože nestráca ich. A samozrejme druhá komplikácia je tá, že pokiaľ tie informácie v tom kontexte nejakým spôsobom naväzujú jedna na druhu, a toto zase my voláme akože integrácia informácií, že v tom kontexte síce tie informácie sú, ale sú roztrúsené a niekto ich musí zintegrovať. A v tomto práve language modely tiež failujú, že on jednoducho vynechá nejakú jednu časť celej tej série informácií, nezintegruje to v poriadku, takže teraz napríklad mu vypadlo to, že napríklad v tom prípade, ak vy hovoríte, mal by urobiť niečo, kde nejak použije počet vašich súrodnícov správne, ale nenájde tú správnu ako časť tej konverzácie alebo toho promptu, kde sa o tom hovorí, tak si tam niečo vymyslí a už to vlastne nesedí. Takže language modely toto ale zlepšujú
tú schopnosť toho recallu alebo reasoningu o všetkých tokenoch, ktoré sú v kontexte. Takže ja si myslím, že to bude podľa mňa za rok alebo za pár rokov to bude 100%, že to bude úplne dokonale, že nič nevynechá. Samozrejme, potom druhá vec je tá, že ten language model má tiež nejaký fixný počet krokov počas tej inferencie. Proste ak beží ten prompt, takže možno ak tam bude príliš veľa informácií, ktoré na seba nejakým veľmi komplikovaným spôsobom navezujú, tak sa v tom aj tak stráti. Hej? Takže toto je ešte taká otvorená otázka. No ale ta vaše dlouhodobá paměť, tak to je vlastně jako způsob, jakým ukládat ty informace, nejenom tady těch milion tokenů, ale třeba prostě ukládat ty informace z konverzací třeba rok, 2 nebo do nekonečna. To už je asi pak omezené jenom velikostí té databáze. Ono vlastne nemusí byť obmedzená, pretože než naplním, tak dovtedy budú väčšie disky, lacnejšie disky, môžem pokračovať do nekonečna. Takže ja si práve myslím, že v budúcnosti, že za rok alebo tak, budeme mať asistenta, ktorý si pamätá úplne všetko. Ja dokonca som rozmýšľal, že ja by som to možno mal ako nejaké zariadenie ako vedľa seba, nech počúva všetko, čo ja hovorím, čo druhí ľudia hovoria, aby keď si potom potrebujeme spomenúť na nejakú vec, tak ja sa ho len proste opýtam a on to v tom nekonečnom logu nájde, zintegruje mi to, zosumarizuje mi to a dá mi to. Prípadne, samozrejme, časom to môže byť nejak naplnené na Neuralink a tak, ale to už je fakt sci-fi. Že vlastne ja si spomeniem na tie veci, že cez nejaký akýby implantát, že ani si neuvedomím, že to vlastne tá spomienka nepochádza z mojej biologickej pamäte, ale z takej tej augmentovanej. Takže to si myslím, že to tak určite bude. Ale teda tá výhoda toho, alebo dôvod, prečo robíme tu LTM, je ten, že potrebujeme vyriešiť dva problémy. Jednak je to expandovanie tej pamäte do nekonečna, lebo aj ten milión je nakoniec ako nejaká ako hranica. A druhá vec je, že potrebujeme zlepšiť tú integráciu tých informácií, ktoré by sa aj zmestili do toho kontextu. Takže tieto dva problémy vlastne riešime. A ten LTM, Long Term Memory, funguje teda tak, že jednak si do tej databázy zapisujete jednotlivé memories, čo sa dá chápať, tak nejaké udalosti, ktoré nastali, alebo tie user messages, alebo nejaká odpoveď z prostredia, ak je to tú hru, alebo tak. Takže toto si pamätá a zároveň to sumarizuje a integruje. A toto je tá vec, ktorá sa dá robiť ešte lepšie, než my to robíme a tak ďalej. To proste, poviem taký príklad, napríklad, ktorý používame veľmi jednoduchý, že mám nejakého takéhoto agenta a chcem, aby si zapamätal môj nejaký shopping list. Že proste pôjdem do obchodu a chcem mu to ako len tak nejak diktovať priebežne a nech si to on pamätá a až pôjdem do obchodu, tak sa ho opýtam, nech mi dá kompletný zoznam a ja to nakúpim. A teraz si predstavte, že v priebehu týždňa mu tam pridám, ja v pondelok mu tam pridám, že pridaj tam, že treba kúpiť vajcia. Potom v útorok ma napadne, pridaj mu tam chleba. V stredu ma napadne, že pridaj tam rajčiny. A tomu proste len poviem, jak do ChatGPT, že add this to shopping cart. No a potom piatok si poviem, že no vajcia nemusím kúpať, lebo ja neviem, už som ich kúpil náhodou omylom alebo niečo také. A tak mu poviem, že vajcia vymaž. A v sobotu to idem nakúpiť, tak mu poviem, že no a teraz mi vráť celý zoznam toho shopping listu. A teraz vlastne čo ten language model musí urobiť, že povedzme, že toto má v tej konverzačnej histórii a povedzme, že sa mu to zmestilo do promptu, že mám 100 000 tokenov a to stačilo, alebo 1 000 000 tokenov a to stačilo. A čo ten language model musí urobiť, je to, že zintegrovať tieto informácie. To znamená, on musí skrz tú konverzáciu odignorovať všetky veci, ktoré nie sú relevantné a vyťahnuť len tie, ktoré sa týkajú toho shopping listu a potom vlastne aj tak exekuovať tie inštrukcie, ktoré som mu tam dal, lebo ja môžem ešte robiť takú triky vec, že napríklad v stredu mu poviem, že vymaž všetko z toho shopping listu, čo som ti doteraz povedal. Takže v sobotu očakávam, že tie veci, čo tam boli v stredu alebo pred stredou, už tam nebudú. A to musí ten language model robiť. A teraz vlastne, čo robí tá LTM je to, že postupne pomáha tomu language modelu integrovať alebo sumarizovať tieto veci. Takže netreba si pamätať celú tú históriu dozadu, ale len ten nejaký aktuálny zosumarizovaný stav tej nejaké veci. A samozrejme trik je v tom, že niekedy sa to má týkať shopping listu. No to môže byť nejaké úplne iné informácie, ktoré chcem sumarizovať napríklad úplne iným spôsobom, že mám niekde nejaký dlhý e-mail thread a nechcem ho povedzme celý čítať, lebo niekto tam niekde napíše, že no ja s tým nesúhlasím, ale teraz, aby som pochopil, s čím nesúhlasí, tak si musím pozerať vlastne na čo odpovedal. Hej? A niekedy môžem ísť takto dozadu a strávim s tým mailom hodinu, než si to celé nahrajem do pamäte, vlastne pochopím. Keby som mal takú LTM, ktorá si vlastne dokáže prečítať tú e-mail konverzáciu a dá mi len ten sumár, že tento nejaký Jožko Mrkvička nesúhlasí s týmto. A hotovo. Hej? A nemusím ísť celou tú ako históriou tej konverzácie. Takže toto je LTM. Takže čo my robíme je, že inak sme si urobili taký LTM benchmark, ktorým sme schopní merať schopnosti tohoto retrievalu na rozličné ako dĺžky pamäti rozličných LLM-iek, takže vieme si otestovať GPT-4, Claude,
alebo nejaké ďalšie. Z toho nám napríklad vyšlo, že práve náš agent rozšírený o tú LTM má o 20% lepší recall v rámci len toho kontextu, než Vanilla GPT-4. Čo je pekné, že tam už vidno, že tá integrácia tých informácií pomáha. A na tom, aby sme si pamätali viac, než je veľkosť kontextu GPT-4, tak tam je jasné, že sme lepší, lebo tam vlastne nemá šancu ten language model. No a ďalšia výhoda trošku je tá, že to aj zlepšuje cenu, pretože pokiaľ mám language model, ktorý naozaj potrebuje spracovať 100 000 tokenov alebo 1 000 000 tokenov a platím za každý token, tak ma teoreticky jeden ten prompt môže stať ako doláre alebo aj desiatky dolárov. Zatiaľ, čo keby som mal agenta, ktorý používa nejaký language model, ale len malý kontext, napríklad 8 000 alebo 16 000 a zvyšok tých vecí retrievujem až keď sú treba z tej long term memory, tak ja vlastne tam posielam iba 8 alebo 16 000 tokenový prompt, čo je oveľa lacnejšie než ten veľký a je to aj rýchlejšie. Takže to je ďalšia taká vlastne výhoda tej LTM. A ďalší, takže máme tento benchmark, máme rozličné ako prototypy tých LTM systémov, niečo je v tej hre, niečo je v tom benchmarku, niečo je v tom našom Charlie Mnemonic agentovi a ideme teraz robiť, alebo ideme skôr by som povedal dizajnovať novú verziu, že nejak to úplne prekopať ešte lepšie na základe toho, čo sme sa naučili. A takisto si myslím, že v budúcnosti budú multimodálne LTM, to znamená, že si bude pamätať aj obrázky, videa a tak ďalej. Taková externí pamäť opravdu. Externá pamäť, no. A ja si inak úprimne myslím, že oni budú end-to-end natrenované. Tým mám na mysli to, že teraz ten náš LTM systém je ako v podstate naprogramovaný, že není to systém, ktorý bol natrenovaný na to, ako ukladať a retrievovať tie veci z tej pamäte, ale je to nejakým spôsobom naprogramované celé. Že sú tam samozrejme nejaké ML modely, ale ten samotný mechanizmus je ako naprogramovaný. A ja si myslím, že v budúcnosti to bude tak, že to bude nejaký model, ktorý bude natrenovaný, jak ukladať isté druhy informácií a jak retrievať isté druhy informácií. Prípadne ešte taká meta, že sa bude učiť od toho užívateľa, ako ukladať a retrievovať niektoré informácie. Lebo je možné, že pre niektorých ľudí chcú ukladať niektoré memories tak ukladať a sumarizovať memories nejakým spôsobom, ani ľudia zase iným. Že proste o nejakých spomienkach pre niekoho môžu byť niektoré časti tej informácie dôležitejšie než iné časti informácie. Že ono sa vlastne nedá povedať, že je treba ukladať všetko, hej. Pretože to tiež nemusí byť ako úplne správny prístup. Ide skôr, treba ukladať všetko, čo môže byť užitočné pre toho užívateľa v budúcnosti. Ale zatím to bude tedy opravdu vlastně taková jako pasivní paměť, kterou já musím vyzvat k tomu, aby mi nějakou tedy vzpomínku třeba nebo nějaké informace prostě dostala a jako předložila, ty, které si já už třeba nepamatuju. Ale není tam potom taková asi jasná cesta k tomu, že to budou autonomní prostě nějací agenti, kteří už automaticky mi budou třeba, aniž bych já je vyzval, tak mi budou předkládat nějaké věci z té paměti a podobně a už mi připomínat, hele, teď jako, já nevím, asi úplně jednoduchý příklad, za 2 dny výročí svatby, jo, na které by sis nevzpomněl, kdyby nebylo mě. A říkám, tohle je hrozně triviální příklad, ale prostě už jako že budou fungovat autonomně bez toho, aniž bych já jim říkal, teď mi prostě z té paměti něco vylov? Mm-hmm. Jo, určite. Takýto scheduling nemáme zatiaľ v tom Charlie Mnemonic, ale ten agent vlastne tiež, keď sa ho niečo opýtam ako v prompte, tak ten LTM systém vytiahne tie relevantné spomienky a použije na tú odpoveď. Takže on si už vyhľadáva. Že nemusím mu povedať, aby si vyhľadal nejaké memories, ale on si ako automaticky vyhľadáva tie, ktoré si myslí, že sú dôležité na splnenie toho tasku. A ono vlastne na tú LTM alebo akýkoľvek mechanizmus na long term, na continual learning sa dá pozerať tak, že to je vlastne spôsob, jak si doelajnovať toho agenta na mňa. Lebo ChatGPT je alignované na nejakého priemerného človeka. Alebo tak, aby ako proste čo najviac ľuďom vyhovovala. Takže ako plní inštrukcie, niektoré odmietne, hej, keď som ako pri nejaké neetické alebo tak. Ale nemôžem povedať, že GPT bolo alignované na mňa, hej, lebo o mne nič nevie v podstate. Takže vlastne long-term memory je spôsob, jak si toho agenta doalignovať na mňa. To znamená si ho upraviť tak, aby reagoval, jak ja chcem. Ako to je tá pointa. Ale potom by mal ten agent robiť tieto veci proaktívne, takže nevždycky čakať na mňa, ale proaktívne. A to je napríklad jedna krásna vec, čo je ako UX inovácia, ktorá podľa mňa prišla z ChatGPT, čo vlastne moc nepočujem o tom nikoho hovoriť, je to, že to je vlastne systém, ktorý ako proaktívne
predpokladá, že pochopil ten môj intent alebo to, čo chcem správne a dá mi odpoveď, že nemá otázky pred tým, než by mi odpovedal. Čo je krásne, pretože si predstavte, keď bol ChatGPT tak, že mu dám nejakú otázku napríklad a on by si nebol istý 5 vecami, čo mám na mysli a teraz by sa ma pýtal, že a máš na mysli toto a máš na mysli, že by som sa zbláznil, hej, s takouto vecou. Zatiaľ, čo on ide na to takým tým, jak v databázach, kedy si bol taký pojem, že optimistik a pesimistik, ako nejaké zamykanie to bolo, alebo čo, že ako optimistik, že predpokladám, že nikto zrovna needituje ten row v tej databáze, keď ja pesimistik bol taký, že predpokladám, že mi to budú editovať, musím to najprv zamknúť a tak. A jeden mal výhodu v jednom use case, druhý v druhom. Že keď to boli prípady, kde väčšinou mi do tých mojich dát nikto nešahá, tak je dobre byť optimistik a tak. A vlastne mi to príde, že ChatGPT je taký optimistik v tom, že ma pochopil. Že ako on optimisticky predpokladá, že ma pochopil a tam mi proste ako vystrelí tú prvú odpoveď, ktorá ho akoby napadne. Ako teraz to antropomorfizujem trošku, ale tak toto ako vnímam. A keby bol pesimistický, tak by naopak akúkoľvek neistotu v tom mojom zadaní alebo tom pochopení musel vyriešiť, hej. A strašne by to bolo otravné. Takže podľa mňa to, že oni vybrali ten systém, že funguje takto, je skvelé, že my sme si na to zvykli, pretože vlastne ono je lepšie, keď mi dá tú optimistickú, tú odpoveď, ktorú optimisticky predpokladá, že chcem. A ak urobil chybu, alebo tam bolo nejaké nedorozumenie, alebo nejaká nejasnosť, tak mu môžem v druhej iterácii povedať, že ne, ja som to myslel trošku inak a tak ďalej. A vlastne toto nastáva v menšom množstve prípadov. Takže ten optimistický príklad ako vo výsledku je vlastne ekonomickejší trade-off než pesimistickejší. A podobne u tej, teraz keď sa vrátim tej long-term memory a tomu elementu, tak keď budem mať svojho personálneho asistenta, ktorý bude skrz long-term memory alignovaný na mňa, tak ja chcem vlastne mu toho vysvetľovať čo najmenej. Že to je tá pointa. Že to je vlastne princíp akýkoľvek delegácie, že ak na niekoho delegujem nejaký task, tak ja chcem v podstate použiť najmenšie množstvo informácií, ktoré potrebujem na to, aby ten task bol splnený podľa toho, jak ja nejak buď očakávam, aby bol splnený, alebo jak mne to vyhovuje, alebo čo preferujem. Takže vlastne tá druhá strana ma musí čo najlepšie poznať. To je ten výsledok, aby vedela s čo najmenším množstvom informácií v tej správe splniť tú vec tak, aby som bol spokojný. Takže aj preto si myslím, že to dlhodobé učenie je tak dôležité. To už mi trošku připomíná potom těhleti osobní asistenti film Her, vlastně se Scarlett Johansson, kde tam hrála ten inteligentní operační systém, který právě vlastně nakonec tam byla ta zápletka, že se ten lidský uživatel do ní zamiloval a podobně, což snad se dít nebude, ale tímhle směrem to tedy podle vás smíří, že budeme mít každý svého nějakého osobního asistenta, který bude sloužit jako jednak ta naše externí paměť, jednak nám tedy bude pomáhat s nějakými věcmi a podobně? Kdy to přijde? Ja by som fakt typoval, že do 3 rokov alebo do 5. A myslím, že to tým smerom ako určite ide. Zároveň si myslím, že to nebude len jeden asistent, ale celá armáda. A bude sa len závisieť od toho, že kto má koľko peňazí, koľko si tých vlastne ako asistentov bude schopný zaplatiť. Budú placení určite, to je pravda. Takže niekto musí ten compute ako zaplatiť. Ale že to bude celá armáda, budú medzi sebou nejak komunikovať. Možno ja nebudem komunikovať so všetkými, že budem mať nejakého ako keby hlavného a ten to bude ďalej distribuovať. Ale takto si to predstavujem. Výhoda je tá, že je to vlastne škálovateľné, pretože teraz keď chcem mám nejakého asistenta, tak musím nájsť nejakého človeka, ktorý mu bude vyhovovať. A keď som nejakého ďalšieho, tak sa musia nejak dohodnúť, zaučiť. Že vlastne je to dosť veľa práce aj pre mňa. A keby som si mohol len v nejakom cloude proste ako zaškrtnúť, že chcem ďalšieho, zaplatím to napríklad a oni sa už nejak medzi sebou dohodnú, tak vlastne jediné, v čom ma potom limituje, sú peniaze. Od toho skrz tých agentov ako dosiahnuť oveľa viac vecí. Takže toto a čo tomu chýba, aby sme mali takýchto ako human level asistentov, tak jednak je toto kontinuálne učenie, si myslím, že to je dôležité. Že pokiaľ že za každý musím odznovu všetko vysvetliť, tak tam není až tak veľa use caseov. No a ďalšia vec je multimodálnejšie by to malo byť. Takže by to malo rozumieť videu, ale zároveň by to mali byť language modely, ktoré sú trénované napríklad aj na nejakých ako fyzikálnych simuláciách. Takže napríklad na hrách alebo vyslovene nejaké fyzikálne simulátory, že zvládnu aj robotické tásky. A dôvod je ten, že potom budú lepšie rozumieť fyzike tohto sveta. Lebo predsa len, keď som trénovaný len na texte, tak ako nejakým zázrakom, či GPT docela dobre rozumie fyzike tohto sveta, ale predsa len keď bude trénované na videách a prípadne trénované ešte na nejakých interakciách v fyzikálnom prostredí, tak to pochopenie bude ešte lepšie. Takže tá multimodálnosť je dôležitá. Potom si myslím, že
práve, jak sme sa bavili, aby to bralo všetky veci v tom kontexte a nevynechávalo ich, neignorovalo. To je strašne dôležité. Lebo inak to by možno bolo mať nejakého agenta, ktorý má nejakú poruchu a proste mu vypadávajú veci z hlavy. Hej, to tiež by som takého agenta nechcel. No a takže ja si myslím, že tých vecí, ktoré treba vyriešiť, není až tak veľa a aj skrz škálovanie ako viac dát, viac syntetických dát, viac výpočtového výkonu na trénovanie sa to dá vyriešiť v priebehu rokov. Charlie Mnemonic, ten váš agent, kterého jste vlastně zveřejnili pod nějakou licencí k volnému využití, tak to je příklad takového už samostatného agenta, nebo co vlastně tedy umí a co dělá. Já jsem viděl tam nějaké demo, kdy jste ho učili přes konzoli tam ovládat drony, to jsem viděl. Takže tam z toho je jasné, že se umí učit tedy na základě nějakého, když mu člověk něco předvede, tak on vlastně v úvozovkách tedy pak pochopí, jak to má dělat a pak už je schopen třeba ty drony nějakým způsobem ovládat sám. Co tedy všechno umí a co sledujete tím, že ste ho vlastne vytvořili? Tak, čo tým sledujeme je to, že vlastne je toho dosť, ale jedna z vecí je tá, že vlastne ja si chcem tiež pre seba vytvoriť takého nejakého asistenta, ktorý mne uľahčí hromadu vecí a toto je taký nejaký experimentačný nástroj na to. Druhá vec je tá, že si myslím, že v budúcnosti všetci budeme interagovať s týmto svetom vlastne skrz nejakých asistentov. Že tak, jak dneska používame telefón alebo proste nejaký desktop, operačný systém, tak si myslím, že budeme interagovať s asistentov, ktorí jednak nás musia poznať a jednak oni budú to GUIčko pre nás ako v reálnom čase vytvárať. To dneska sa už o tom aj hovorí, že Generative UI napríklad. To je podľa mňa super vec. Čili tedy rozhraní, které se přizpůsobuje tomu uživateli a tomu úkolu, který právě má tvořit. Tak, a podobne. Hlavne tomu úkolu. A ono to bolo dobre vidno v nejakom videu, čo dávali na Gemini, kde dali nejakú otázku a on nelen dal textovú odpoveď, ale rovno tam hodila nejaké widgety, ktoré, to bola nejaká mapa a nejaké niečo proste, že proste keď napríklad chcem riešiť nejaké kalendárové otázky, že kedy sa opýtam agenta, že mám čas v nejakom týždni, tak vidieť kalendár je naozaj ten najlepší user interface pre tú úlohu, že keď mi tam bude textom vysvetľovať, vtedy máš čas, tak to pre mňa není ten intuitívny spôsob, ako vidieť to vizuálne. Podobne mapy, hej, že keď mi niekto bude hovoriť, proste niekedy potrebujem vidieť tú mapu, že nechcem počúvať vysvetlenia, že to je blízko toho, to je na sever, to je na juh a tak ďalej. Potrebujem vidieť tú mapu. Takže to, že vlastne k tomu aktuálnemu otázku sa prispôsobí to UI, podľa mňa to je perfektná vec. A to podľa mňa, že teraz máme ako fixné UI, ktoré sú programované a trvá ich ako veľa času zmeniť, to bude plný pravek, si myslím, za pár rokov, že to sa budeme tomu smiať, aj, že to čo bolo, hej, taká doba, kedy proste sme mali fixné UIčka. A takže ale sa vrátim k tomu agentovi, tak ten dôvod je ten, že väčšina interakcií, ktorú my ľudia budeme mať, bude prebiehať skrz tých asistentov, si myslím. A preto je podľa mňa strašne dôležité, jednak aby ten asistent maximalizoval schopnosti toho užívateľa, aby mu maximálne pomáhal, aby vlastne z neho urobil takého super človeka. Druhá vec je, aby maximalizoval freedom toho človeka. Takže ja napríklad sa desím situácii, kedy by bola nejaká jedna firma, alebo dve firmy a my všetci budeme používať jej asistentov. Pretože dneska tak je, že všetci používame buď Androida alebo iOS. Ale si ešte hovoríš, OK, tak je to operačný systém, to ešte ako sa dá nejak ustať. Ale keby to bol asistent, ktorý mi sprístupňuje prístup k informáciám a niekde mi napríklad odmietne dať nejakú informáciu, že napríklad si myslím, že ja teda tiež si nemyslím, že je úplne dobré, aby tie language modely napríklad poskytli návod na výrobu nejaké jedov alebo drog alebo tak. Ale na druhej strane, pokiaľ chcem niečo urobiť a ten asistent mi to odmietne urobiť, tak si hovorím, že ma vlastne manipuluje istým spôsobom a není alignovaný so mnou, je možno alignovaný s nejakou tou firmou, čo mi dala toho asistenta, alebo s nejakým právom, povedzme, ale rozhodne není alignovaný so mnou. Takže ešte raz, keďže tí asistenti budú hlavný interfejs do tohto sveta a budú maximalizovať tých užívateľov, je podľa mňa strašne dôležité, aby maximalizovali intent toho užívateľa, aby robili tých ľudí ešte viac slobodných, než sú. Naopak, aby im neuberali tú slobodu. Pretože keď mi ten asistent odmietne, keď sa ho pýtam na nejakú filozofickú otázku, a také provokatívne veci sú typu, že napríklad Izrael, hej, to je veľa tých experimentov, že niečo s Izraelom
A keď on mi odmietne povedať a vlastne nemám iný spôsob, jak sa dozvedieť informácie, tak ja viem len to, čo mi ten asistent povedal a vlastne sa dostanem do ešte väčšej nejaké bubliny, ale nespôsobenej mnou, ale tým asistentom. A to by bola plná strašná škoda, že ono naopak treba tú diverzitu v tom svete ako zväčšovať. Takže ako diverzitu nápadov alebo názorov. Takže a preto si myslím, že je dôležité robiť takéhoto asistenta a dať ho ľuďom k dispozícii. My sme to robili ako open source zatiaľ z dôvodu, aby si to tí ľudia mohli, aby to bolo transparentné, aby naozaj tomu dôverovali, aby to nebolo tak transparentné, jak povedzme Gmail, kde si poviem, že tak majú prístup k našim mailom, ako nemali by sa na ne pozerať, ale vieme naozaj, že sa na to nikto nepozerá. Tak no, říkají, že to nedělají, tak nevím. No. Ale je úplne jasné, že nejaká tajná služba alebo vláda sa k tomu dostane, keď bude chcieť a tak ďalej, takže ja som myslel ako, že naozaj snú transparenciu, že viem, že tá long-term memory je na mojom zariadení. Aj preto sme napríklad prvú verziu urobili tak, že človek si musí nainštalovať Docker, tam si to stiahne a beží to na jeho lokálnom počítači, čo není ako moc friendly. Hej. To je fakt veľmi unfriendly záležitosť pre bežných užívateľov, ale sme si povedali, že to je lepšie ísť týmto smerom, než držať tie dáta na našom serveri a už vlastne hneď na začiatku ako byť v konflikte s tým naším cieľom, ktorý je ten, že my ani nemáme prístup k tým dátam tých užívateľov. No dobře, ale pořád běžíte na GPT-4, pokud se nepletu, to znamená pořád vlastně používáte nějaké LLM-ko, nějaké velké firmy a do budoucna nevím, jestli se tohleto bude moci změnit. Možná třeba jako bude na výběr mezi několika těmi LLM-ky, ale stejně budete pořád závislí na těch velkých jazykových modelech těch velkých firm. Není to tak? Jo, tu mám vlastne ako dve veci. Jedna je tá, že sú už aj menšie modely, ktoré môžu bežať lokálne, takže to tam plánujeme ako pridať. A na nejaké bežné tasky to môže stačiť pre niektorých ľudí. A potom vlastne tie dáta, inak tá long-term memory a inak tie prompty vôbec neopustia zariadenie toho užívateľa. Takže toto si myslím. Ale aj teraz, to je pravda, že tie prompty naozaj idú ako cez napríklad OpenAI, ale s tým už ako momentálne nič nespravíme. Že aspoň sme sa zbavili toho, že držíme tú long-term memory toho užívateľa. Že ja som fakt chcel, aby to bolo tak jasné, že ani nejak ľudí presviečať, že to nedržíme a tak, ale vyslovene, že ani nemôžeme mať prístup k tým dátam. Že ak by sme napríklad robili hostovanú verziu toho mnemonika, tak by som to urobil tak, že tam bude nejaké end-to-end šifrovanie aj tej long-term memory. Ale zatiaľ sme to nechceli riešiť, lebo to není jednoduché. Tak sme to vyriešili aspoň takto. No je pravda, že ti asistenti, pokud tady budou fungovat tak, jak to tady vlastně popisujete v budoucnosti, že budou mít přístup vlastně téměř ke všem mým informacím a budou mi sloužit jako ta externí paměť a budou na základě těch vzpomínek nějak pracovat, tak ty informace, které budou mít, tak budou hodně citlivé a vlastně budou určitě hodně cenné právě třeba pro firmy, takže mít pak tahle data někde u sebe nezdílená s nikým jiným určitě bude hodně důležité. To je asi fakt. No a vlastně ten ultimátny cieľ, prečo toto robíme, tak to je to, že keď som aj začali Good AI, tak jeden z cieľov bol naozaj to, že použiť AGI na ako pomoc ľudstvu. A ja si myslím práve, že jeden z takých ako základných pilierov ľudstva, civilizácie, demokracia. A demokracia môže fungovať len vtedy, keď máme slobodných občanov, ktorí sú plne informovaní a slobodní, tak schopní, aký je to len možné. Proste ak môžeme rozšíriť ich kognitívne schopnosti, tak to musíme spraviť. Ak môžeme zvýšiť ich slobodu, tak to musíme spraviť. Ak môžeme zvýšiť ich privacy, že nikto nevidí ich dáta, tak to musíme urobiť. Takže napríklad preto aj nikdy by som toho Charlieho nerobil tak, že to bude ako reklamou drivovaný biznis. Kde vlastne automaticky mám incentívu sa pozerať na dáta tých užívateľov, aby som to mohol exploitovať a manipulovať ich, aby kupovali nejaké produkty. Že to by bolo úplne proti tomu. Takže ten cieľ je naozaj, aby ľudia boli maximálne slobodní, aby ich privacy bola maximalizovaná a ich kognitívne schopnosti skrz toho agenta aj boli maximalizované. Potom môžu byť dobrí občania, potom môžu dobre voliť a potom tá demokracia má nejaký dobrý základ. Takže to si myslím, že a celý cieľ je ten, aby tu bol balance of power, aby to nebolo tak, že pár firiem nás manipuluje, ale pár politikov nás manipuluje a my potom, jak také ovečky, si odvolíme to, čo nám proste dali do hlavy. Tak preto si myslím, že ten svet vždycky samozrejme budú nejaké krivdy, nespravodlivosti a tak ďalej. Si nemyslím, že toto sa nejak vyrieši. Ale ten balance of power je strašne dôležitý. Aby to nebolo tak, že niekto má nejakú
nad 51% ako dominanciu alebo majoritu v rozhodovaní toho, kam sa vyvíja tá spoločnosť. Ja si práve myslím, že to musí byť ako veľmi roztrieštené, aby tá spoločnosť sa mohla vyvíjať rozličnými smermi a aby nedominoval len jeden smer. No dobře, ale právě u vývoje té generativní AI se ukazuje, že zase se toho vlastně chopilo několik málo velkých firm, které mají na to právě ty největší peníze, největší výpočetní výkon a podobně a že vlastně vytváří vlastně ty nejschopnější a nejlepší zatím LLMK a chatboty a podobně a nevypadá to zatím, že ten trh by se nějak úplně hodně roztříštil. Samozřejmě existují pak ještě nějaké další menší věci, ale nebojte se tohoto nebezpečí, že opravdu vývoj AI a vlastně celý výzkum míří k tomu, že nakonec právě poskytování těchto technologií bude strašně centralizované mezi několik velkých globálních firm? No, jako myslím si, že toto je samozrejme prirodzený trend, že väčšina vecí takto funguje, že ten, kto je greedy, ten, kto proste si udržiava nejaký výhodu konkurenčnú, napríklad aj skrz tým, že ako nezverejní nejaké dôležité veci, tak má potom viac kapitálu, ten môže reinvestovať, takže ako napreduje rýchlejšie. Takže to si myslím, ale podľa mňa treba proti tomu bojovať, ako to len ide. To tak proste je. Takže mať takýchto Charlie mnemonikov není nejaké ultimátne riešenie, ktoré by to automaticky všetko vyriešilo, ale pomáha tomu, ako trošku vybalancovať ten balance of power. A potom druhá časť tejto myšlienky je vlastne o tom, že funguje ten power law a ten podľa mňa bude fungovať aj u tých LLM-iek, že vždycky budú nejaké skupiny, ktoré budú napred, ako exponenciálne napred a tento svoj náskok použijú na to ešte, aby zväčšili ten svoj náskok a tak. Takže to si myslím, že sa bude diať. A dúfajme, že to nedopadne teda tak, že jedna skupina, čo bude mať nejaké AGI, nejaké GPT-10 napríklad, bude mať toľko moci, že akumulovaná sila zvyšku ľudstva bude nič v porovnaní s tou GPT-10 napríklad. Tak dúfajme, že niečo také sa nestane. Dúfajme, že oni budú mať GPT-10, 5 ďalší budú mať GPT-9 a bežní ľudia budú mať GPT-8 napríklad, ktorá bude open sourceová. Takže takto nejak si to ako predstavujem, že furt tam bude nejaký balance of power. Ale samozrejme sa môže stať aj varianta, ktorá napríklad my ľudia rozhodujeme dneska o budúcnosti tejto planety a nepýtame sa zvierat napríklad, že čo si o tom myslia, hej. A pretože jednoducho oni ani nesú pri tom vyjednávacom stole zvieratá, hej, akože sú kognitívne na tom, sú mimo toho, aby vôbec sme ich brali do úvahy. A tak samozrejme dúfam, že ten rozdiel nebude až takýto veľký, ale že vlastne vždycky budú tí najsilnejší alebo tí najrýchlejší doháňaní tými ďalšími a bude sa vytvárať nejaký balance of power, nejaké equilibrium. No a je tam potom ešte ďalšieho pohľadu a to, čo ste povedal, že vždycky budú nejaké najlepšie language modely a vlastne užívateľia budú mať dôvod chcieť používať tie najinteligentnejšie language modely, že keby som mal nejaký language model, ktorý je napríklad na úrovni človeka IQ 90 versus môžem používať nejakú GPT-6, povedzme, ktorá má IQ 500 a cena, povedzme, bude 10 krát väčšia, ale ten prínos, ktorý mi dá ten agent s tým IQ 500 versus agent s IQ 90 bude oveľa viac než ten cenový rozdiel, pretože mi otvorí úplne nové use casey, úplne nové možnosti, tak budem chcieť používať pravdepodobne ten ako výkonnejší model. To podľa mňa bude platiť, si myslím. A otázne je potom to dobiehanie. Takže a to dobiehanie tých open sourceových modelov podľa mňa není až tak rúžové, bohužiaľ, jak by mohlo byť, že stále ani jeden z open sourceových modelov není na úrovni GPT-4 a ona je to už rok. Takže to dobiehanie podľa mňa vždycky bude trvať niekoľko rokov, ale ako je to lepšie než nič, no. Takže ale do budúcna ste pořád spíš optimista než pesimista. Jo, tak ja som určite ako optimista. A ono podľa mňa ten optimizmus treba šíriť, že nestávať sa k tomu ako pesimistický a tak, ale naopak skôr optimistický, ale tak možno optimistický a realistický zároveň trochu. Ale ako byť optimista, ale zároveň sa snažiť dizajnovať tú civilizáciu tak, aby
sme z nej benefitovali všetci a nelen pár. To si myslím, že je dôležité, takže podľa mňa treba byť optimista, ale niečo urobiť preto, aby to optimisticky dopadlo, že samé od seba sa to nestane. Ale si myslím, že za pár rokov nás čakajú ako úplne magické veci, hej, že to podľa mňa, aké ajčko budeme mať za 10 rokov, už dneska je to vlastne jak magia, že predstavte si pred 10 rokmi, keby ste mali ChatGPT, to je neuveriteľné. Tak asi myslím, že to, čo bude za 10 rokov, to bude vlastne rok 2034, tak to podľa mňa možno bude mať nejakú fyzickú formu, že ja len proste poviem, čo chcem a tá vec sa nejakým spôsobom zhmotní. Tak si myslím, že to až možno bude. Říká náš dnešní host Marek Rosa, zakladatel firmy Good AI, která se zabývá vývojem umělé inteligence a všech těch různých věcí, o kterých jsme tady dnes mluvili, a také člověk, který stojí za hrou Space Engineers, což je moc hezká simulace vlastně stavby vesmírné základny, kterou samozřejmě doporučuji, pokud jste ještě nehráli. Děkuji každopádně, děkuji za ten optimismus, toho se dnes tolik nevidí a budu se těšit zase někdy naslyšenou. Ďakujem. Od mikrofonu se s vámi pro dnešek loučí také David Slížek. Poslouchali jste podcast serveru lupa.cz. Děkujeme.